Výstava s názvom Kov a drôt v súčasnom umení je síce otvorená pre verejnosť už od 29. mája, avšak z dôvodu opatrení sa vernisáž konala až tento piatok. Po hudobnom vstupe Magdaleny Izakovičovej sa prítomným prihovoril od moderátorského mikrofónu Lukáš Vašíček, ktorý prítomných privítal a priblížil im výstavu. Tá sa koná v rámci projektu Vizio, podporeného v rámci programu spolupráce Interact Slovensko-Rakúsko 2014-2020, spolufinancovaného z fondu ERDF, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a vlastných zdrojov mesta Holíč. Kurátora výstavy Juraja Štafu sme sa spýtali, čím je výstava jedinečná. Musíme si uvedomiť, že umenie predstavuje kolektívnu pamäť v živote ľudí, v živote národov a vôbec v existencii celého sveta. Umenie je to, čo zostáva, čo je predmetom archeologického výskumu, čo je predmetom našeho dnešného nazerania a pozerania. Umenie je to tu s nami stále a málo kto si to uvedomuje. Takže keď sa nám podarí niečo takéto v Holíči, keď sa nám podarí uskutočniť, realizovať výstavu tohto typu, máme veľkú možnosť, že do Holíča budú chodiť ľudia navštevovať ho kvôli tomu, aby si tu pozreli niečo, čo inde nie je. Bodaj by takýchto podujatí bolo čo najviac. Niektoré sochy, ktoré skrašľujú aj areál zámku, boli vyrobené v priebehu minuloročného sympózia umelcami Stanislavom Mikovčákom, Jaroslavom Gaňom, Ondrejom Zimkom, Petrom Repkom a rakúskymi umelcami Francom Seitlom, Robertom Pečinkom a Geraldom Niglom. Zámok by mal žiť nie ako separovaný kus architektúry, ale vo svojom prostredí, vo svojom areáli. A keby on žil v tom areáli od depozitu cez tabačiareň, cez koniareň, po barokovú bylinkovú záhradu pri tom krásnom rybníku, popri galérii depo, ktorá v jednom z tých depozitov vyrástla, tak máme fenomenálny kus kultúrneho územia, do ktorého by mohli chodiť návštevníci s láskou a radosťou, s celými rodinami, priateľmi a chváliť sa, že sme tu, že to máme. Ako primátor spomenul i vo svojom príhovore, v rámci tohto projektu bolo i drotársko-kovárske sympózium, postavenie rozhľadne i rekonštrukcia veterného mlynu. Túto výstavu vnímam v kontexte celého projektu Vizio. Bohužiaľ mal trvať iba 12 mesiacov, už je to pomaly 2 roky. Samozrejme, že to nie je len o tej neinvestičnej časti tohto projektu, ale ma teší, že aj v tej kultúrnej neinvestičnej časti bolo minulý rok sympózium kováčske, drotárske, z ktorého zostali v areáli Holíckeho zámku pekné artefakty, ktoré môžu návštevníci nášho Holíckeho zámku obdivovať po celý rok. Táto výstava a tie výtvory patria k tomu, ale je pre mňa aj dôležité, že celý projekt Vizio je aj o investičných aktivitách, ktoré boli pretavené do rozhľadne v areáli veterného mlyna, ktorú sme otvárali pred pár týždňami a teší ma, nie dvakrát, že je to počas tej letnej sezóny, ale bohužiaľ takto býva, že tie rekonštrukčné práce bývajú v tom letnom období, nie v zimnom, a že veterný mlyn tiež je predmetom rekonštrukčných prác z projektu Vizio. Dúfam, že do konca leta tie práce budú ukončené a že ho uvidíme v tom istom šate, ako bol vytvorený a vybudovaný pred 100 rokmi. Stanislav Mikovčák ako jeden z umelcov nám priblížil, ako takéto diela vznikajú a čo im predchádza. Výstava bola vlastne podnetená kovackou a drotárskou tradíciou, ale v súčasnej dobe už drotárstvo je viac menej vyhnuté a objavuje sa veľmi málo. Kovactvo v praxi taktiež postupne zaniká a našou úlohou nie je udržiavať za každú cenu remesla a vraciať sa do 100 rokov naspäť, ale pochopiť odkaz tohoto remesla a odkaz týchto materiálov.
Menia sa aj materiály, ľudia a myslím, krokom vpred je posunúť tento kov a drôt do súčasného moderného umenia. Aj keď kultúrnu situáciu poznamenala pandémia, v pláne je niekoľko ďalších podujatí. Holič má neskutočný potenciál, ktorý len treba objaviť a veríme, že i ďalšie podujatia prilákajú množstvo návštevníkov. Sympozia by to mali pokračovať každý rok. Pôvodne bol projekt taký, zastavila nás pandémia, ale viem, že mestský úrad určite plánoval robiť výstavu napríklad aj princezne Márii z Lichtensteinska, ktorá tiež maluje. Bolo by to veľmi krásne, keby vystavovala tu na osobnosť, svetová osobnosť, ktorej korene siahajú až k Lichtensteincom na tomto zámku, niekde k podpisu tzv. Bratislavského mieru, ktorý sa pripravoval v Holiči. To sú famózne veci, len si ich ľudia neuvedomujú.